Milí kolegovia a známi z KDH, ja som prekvapený, že sa v éteri objavili články alebo blogy, ktoré vyzývajú ľudí, aby nevolili Braňa Škripeka do Európskeho parlamentu. Ja si myslím, že to nie je správne. Ak budete proti mne bojovať, môže sa stať, že prídeme o všetko. Ono to tak bolo v histórii vždy. Ak kresťania bojovali proti sebe, potom sa stalo, že nemali nič. A naopak, ja vás chcem vyzvať, modlite sa za mňa. A ja chcem byť hlasom slovenských kresťanov. A ak si budeme navzájom žehnať a podporovať sa, tak sa môže stať, a malo by sa stať, že nás bude v Európskom parlamente viacej. Ja myslím, že to bude veľmi dobré. Pretože máme čo obhajovať a chceme stáť za hodnoty tradičnej rodiny, chceme sa starať o dôstojnosť života, záleží nám na tom, aby sme obhájili také túžby, také predstavy a také ideály a také pravdy, ktoré tvoria základ európskej kultúry. A to je dôležité.